nebola náhodou nedávno vzata pod čepiec? Čo je nedávno? Nedávno? Rok. Teraz, niekedy. Rok, dva. Koľko? Rok, dva, nie. Alebo pol roka. Nie, ani to nie. Takže neskôr. Dávnejšie. Budem dobre hádať, keď poviem, že je to niekde medzi 20 a 40 vek? Nehádaš dobre. Čiže je to viac ako 40? No. Alebo menej ako 20. Pod 20 známa muzikálová. Pod 20 moc nie je. Volajme to, že... Teraz ja sa definitívne opýtam. Účinkuje náš host na novej scéne. Áno. Účinkuje v muzikáli Bedári? Bedári, áno. O Bedári. Kde podľa mňa je najlepšia z toho všetkých, ktorí tam hrajú? A ty už vieš, čo to je? A ja si myslím, že to je Katka Hasprová. Je mi nejaký. Katka. Jasne. A klameš. Čo? Klameš. My sme sa nikdy nealternovali. Miláčik. Áno? Ja, a aj títo mladé nemajú pamäť. V čom zdení ste sa? Jozef a jeho zázračný farebný. Ale to bol môj prvý, to už bolo dávno. Tak... Áno, bolo nechtiac to dávno. Som vlastne, som sprosta. Si ma zaviedla. Prepáč a som sprosta. Už si mohla byť dávno uhadnutá Katka. Si veľmi šarmantná, krásna. Áno, Katka Hasprová je nie len v tomto muzikáli pravdepodobne jedna z tých najlepších. No, ale takmer v každom, v ktorom ty príde. Veľmi pekne ďakujem. Až slzy do očí sa mi nahrnuli. Ďakujem. Katka, určite si pamätáš na 2007 na majstrov sveta umelcov? Áno, boli. Na to nikdy nezabudnem. To bolo, že bravúrne, lebo každá krajina v rámci všetkých účastníkov mala jeden večer, kedy mala predviesť to svoje umenie. My sme tam mali Katku, samozrejme, aj okrem iných. My Braňom sme vtedy spievali na Kráľovej holi. Ale Katka prišla na scénu, zaspievala a tam bolo 10 000 ľudí na tom štadióne, na tom amfiteatri. A to bolo po prvých tónoch standing ovation okamžite. A hovoríme si, to je ona, to je od nás. Bol to zážitok, ale mala som to aj veľmi ťažké, lebo ja som bola jediná žena na tomto zájazde s 30 chlapmi. No a oni si nedávali servítky pred ústa, keď sa bavili aj v šatni a prezliekali. No tak už som za chvíľu sa cítila ako chalan, jedna z vás. No. Už si sa prezliekala s nami. Nie, to nie. To nie. Katka, ty okrem toho teda, keď som povedal, že aj speváčka, aj solovo spievaš, nielen v muzikáloch, ty už máš tri platne. Tri solové, hej, áno. Na Bratislavskej líre si spievala. Tam to vlastne začalo. Eurovízii si spievala. Áno. To sú pesničky, ktoré pre teba niekto píše? Áno, tie pesničky, napríklad Janko Lehocký s Kamilom Petereom mi napísali, čo som vyhrala líru, potom Gabo Dušík, Modlitbu, čo som vlastne spievala na Eurovízii a s ním som robila aj dve solové CDčka a to tretí s Vašom Patejdlom. A v prípade muzikálov, keď treba prespievať celú tú rolu, sa muzikálové herečky pripravujú ako? Je to individuálna záležitosť? Asi individuálne. Tak je tam určite taká väčšia príprava, ako keď je to len pri činohre, lebo treba si teda nacvičiť aj tie piesne. A keď sú choreografie aj tance, ale je veľmi dôležité, to Zdenka určite mi dá za pravdu, že v muzikále je činohra, to herectvo rovnako dôležité. Ak chce byť dobrou muzikálovou herečkou, spevačkou, musí vedieť aj hrať, je to dôležité. Aj to udýchať, ja viem. A teraz situácia. Je koncert kapely, spevákovi vypadne text, tak urobí, a teraz vy! A je to zachránené. No. Čo urobí muzikálová spevačka? A teraz vy publikum! Nie, tam je to blbé, lebo hudba ide ďalej a to by som nechcela zažiť. Teda. To z toho sa ja vždy najviac bojím, že aby mi nevypadol text. Nie, že aby sa mi niečo stalo s hlasom, to a tak to až nie. A to sme, Katka, mali predsa v Jozefovi. Mali sme tých 45 farieb. Áno. Mali sme pesničku a tam bolo 45 farieb za sebou vymenovaných. A podklad bol nahratý a tam išiel zbor, ktorý to opakoval. Ako jeho zázračný farebný plášť. Áno. Takže modrá, lila, zelená, ružová, červená a 45. A tam, keby ti jedno vypadlo... No, tak si domyslíš. Dáš dvakrát tú istú farbu. Dobre z toho dedukujem, že text ti nevypadol. Zelená. Stalo sa mi to raz, tiež v Jozefovi, veľmi dávno. Tak som to tak nanákala, ale nebolo to dramatické, tam sa to dalo odľahčiť. Horšie je naozaj, keď je to v nejakej vážnej situácii a vypadol by ti text, alebo v nejakej krásnej árii, tak je to blbé, že si sám na javisku a vypadne ti text. No, to nechcem zažiť. A evidujú tí ostatní, ktorí hrajú s tebou, že idem, mám výstup po Katke Hasprovej a teraz ona dala úplne bravúrne a čo ak ja
Môže to byť trošku komplikované. Neviem, ale minule sa mi stalo na Mamma Mia, kolegyňa čakala, mala som krásny aplauz po árii. Ona mi hovorí potom, že ja som mala problémy zhrať, lebo ja som mala hrať ako komické číslo a ty si ma, Kati, rozplakala, takže mala som problém, tak to bolo také milé, že tak úprimne mi to povedala. A to sa pri muzikáloch stáva. Katka, ďakujeme veľmi pekne, že si tu bola. Ďakujem pekne za pozvanie. Želáme množstvo krásnych rolí. Katka Hasprová, náš tajný host. Ďakujem. No a samozrejme všetci vy, ktorí ste venovali dnešný večer Inkognitu. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň. Tešíme sa aj na budúce. Pekný večer. No a tieto sú koho? Tieto tri, čo vy tu... A vy máte doma o tom, koľko chcete. Nám tie z toho Inkognita niekam miznú stále. Jednu mám ja, priznám. Nevedeli by ste nám urobiť každému jednu, aby sme mali takú pamiatku? Ale kadejakých takých kaviarní existuje vo svete hrozne veľa, hlavne kvôli deťom. A kde inde vypiješ chlpatú kávu? Iba tam. A kde dostaneš alergiu? Raz boli u pani, ktorá mala 22 mačiek v dvojizbovom byte. A presne toto nastalo, že išiel som piť a tam a vzali ti tak akože... Teraz asi nepoviem, že nechcem, tak nastalo, že... A rýchlo. Lodičky.